No a pohneme sa ďalej. Čo nás dneska ešte veľmi veľa programu, takže rovno poviem, že máme aj muzeológa, ale muzeológ... on svoje ťažké stavy nám prichádza predstaviť Miško Krištofy. Potlesk ešte jeden veľký, je platný. Ahojte priatelia, letavské noci sú nevyspytateľné, takže si pomôžem trochu telefónom, ak odpustíte. Vracia sa ku mne známa žena, nenapraviteľne poznačená stigmou. No napriek snahám neurologických vied, kráča nezastaviteľne vpred a so sebou nesie orkán. Keď dorazí, som sám, len ja, ona a dážď. Na prvý pohľad nespoznáš žiadnu zmenu. Ani ja nezbadám otvorenú bránu vnútornej nirvány. Vchod do raja ostal nechránený pred ženou z nočných môr. Slnko vystúpilo nad obzor a ja stále ležím v posteli. Nič mi nie je, nič ma nebolí a napriek tomu som prikovaný okovami z páperia. Všetci priatelia ma nenávidia z celej duše. A škvrna na obruse je smrteľným hriechom. Jej dých je mojím dýchom, kým kráča dolinami cerebru. Snaží sa získať dôveru mojho neochvejného rácia. Ona, falošná grácia, míňa prefrontálnu kôru a ja strácam vôľu byť. Moje márne snahy nestratiť pôdu pod nohami sú len detskou naivitou, že sa ona, kráľovna parazitov, už nevráti. Ale je tu. A opäť prevráti môj život hore nohami. Svojimi plnými perami kričí: môj drahý, spí. Pripomína mi stovky chýb, ktoré som urobil v dobrej viere. Jej hlas v mojom tele je všetko, čo ostane. A to ostatné bol iba sen. Viac vám už nepoviem, lenže keď prestanem dýchať, dorazila do cieľa narušiteľka ticha. Hej, Michal!